Nová ženy, milí priatelia mojho Facebooku, mojej facebookovskej stránky, mám tu nového žiaka, ktorý sa učí a ktorý chce nasledovať moje šlapaje. Takže dúfam a verím, že mu vyjde môj obraz, kópia môjho obrazu. Takže som ho zaviedol do tajov umenia. Verím tomu, že dokáže tieňovať. A na tejto krásnej pesničke celý týždeň dúfam, že ten obraz spracuje. Takže je to ináč veľmi ťažko pracovať s oľovými farbami, ale keď človek chce, tak sa dá všetko. Takže Ondrejko, ako ti to ide? Dobre, som šťastný, že môžem s tebou pracovať. Som šťastný aj ja, že si sa začal venovať výtvarnému umeniu. Takže to je toľko, milí priatelia, a keď bude obraz hotový, tak vám to dáme vedieť. Ahoj!